Máme za sebou 4. týždeň v letnom prípravnom období. 4. týždeň vyvrcholil sústredením, klasickým našim sústredením na skalke. Som nesmierne spokojný, chlapci pristúpili k jednotlivým tréningom. Je toho dosť, už od 10. júla trénujeme. Štvrtky, piatky máme fázové, stredy sú také voľnejšie, regeneračnejšie. Dosť veľa sa sústredíme na silu. Tie prírastky sú vynikajúce. Som veľmi spokojný aj s inými kondičnými schopnosťami a ich úrovňou väčšiny hráčov. To je naša najdôležitejšia oblasť, na ktorú sa v tejto časti prípravného obdobia sústredíme. A na to slúžilo aj letné sústredenie na skalke. Chceme, a stále som to opakoval, kompenzovať menej skúseností výbornou kondičnou pripravenosťou a tempom, ktoré chceme zápasové diktovať aj na úkor väčšieho počtu technických chýb, takže chlapci cez škrípajúce zuby neraz ostrejšie výrazy, ale odmakali si to všetko, takže som veľmi spokojný. Sústredenie vyvrcholilo prípravným zápasom s Sokolom na Veselí. Od budúceho týždňa viac prechádzame na rýchlosť, prechádzame na výbušnú silu, prechádzame na technicko-taktickejšie tréningy, ešte budeme vylepšovať herný systém. Ideme do systému streda zápas, sobota zápas, alebo sobota nedela turnaj, takže chlapci budú mať možnosť sa ukázať, napríklad sa počlení káder, je len na nich, ako sa pobijú o svoje miesto. Už mali sme si povedali, aké sú naše kritéria a očakávam, že to, čo sme sa dohodli s mančeftom, tak to bude aj platiť. Z kádra odišiel Maroš Hajník, prestúpil do Šale. Samozrejme, že je to oslabenie, pretože bol to hráč základnej zostavy, ale nejako to nerad teší, že k vicemajstrovi Slovenska sa od nás dostal chlapec. Verím, že sa mu tam bude dariť a touto cestou pozdravujem, držím mu palce. Na jeho miesto sme získali odchovanca Prešovskej Hádzanej, ktorý minulý rok hral v prvej lige mužov, za Tatran vstupoval, podľa mňa bol najlepším právým krídlom v prvej lige. Matúš Lieskovský prekvapil ma, ako pristúpil k jednotlivým tréningom, ako je silovo pripravený. Samozrejme, trochu iné tempo, trochu väčšia náročnosť, zlepšuje sa, verím, že to bude adekvátna náhrada za Maroša Hajníka. Postupne sa vracajú ďalší chlapci do prípravy. Kubo Novák po artroskopii začína trénovať, takže budeme mať troch pivotov, ktorí nám to možnosti pri inom obrannom systéme, ako je 0-6. Na to Tribula sa vracia. Takmer rok nehral, potrebovali sme takmer 2-metrového hráča. Nielen pozíciu spojky, ale aj nezadáka. Z tohto mám veľkú radosť. Akorát ma mrzí, že nám vypadol na celú sezónu Vajko Michal, ktorý sa nešťastne zranil na júnovom reprezentačnom zraze týmu. Rozstrelil si predný krížny väz, takže je to pre nás citeľná strata, ale aj to patrí športu a ak máme tohto roku byť úspešnejší než minulý rok, tak je dôležité vysporiadať sa s absenciou nielen jedného, dvoch, ale aj viacerých hráčov. O tomto je o tom dlhá sezóna. Som aj ja trochu unavený, teším sa, že zajtra si oddychnem od hráčov, oni odo mňa. Od pondelka začíname nový cyklus. Asi toľko by som povedal k tejto fáze našej prípravy.